Ideš mi ty kokšo, hen ľudia. Toto je zver. Toto je strašná zver. 3 metre veľké. Hen čo je dole. Kokšo. Toto je paráda ľudia. Ale nič, bez zaberu. Chlapci, takto to má vyzerať. Posledný deň na Ebre, dúfam, že chytíme. Milanko ich pekne vyťahol hore, chlapci zná až do štyrky. Tam dole je pekne. Kto je tam dole? Ja asi. Ne, to určite nesi ty len. Heniak letí. Ten je pekný tiež. Hen to je Šaňo v tej sedmičke. To je niečo, no. A ide ti tam. Z peťky vyletel, hen vidíš ho? Späťky letí hore. Ale zo deviny, pozri sa. Desine, osmičke. Leci asi idem držať palice. Poď, zober. Kokos, ale to sú také zábery, že Toč to. ty kokos, hen čo tam robia. Normálne sa tam bijú. Sú 2 slunce, 3. Ne, ešte nemáme zbytočne chlapci dole. Treba tu dať 3 metre pod loď. Vyskúšam. Ja som to mal doteraz ináč